Len to ďalej, tak popísané. Tu máme ešte spomenutú jednu ďalšiu perifériu, alebo jedno ďalšie špeciálne výstupné zariadenie virtuálnej reality. Je to tzv. Platonová jaskyňa. Je to vlastne miestnosť alebo kocka, ktorej reálne sme a na vonkajšej strane tej kocky sa premietajú obrazy a spojení s okuliarmi nejakými špeciálnymi a potom rukavicami alebo oblekmi alebo a tak ďalej, vstupnými zariadeniami. Nám to vytvára dojem reality, že sa môžeme aj reálne kráčať v nej a vidíme nejaké hranice, samozrejme je to obmedzené. Na jednom obrázku to bude nejaký asi automobilový simulátor, na druhom možno nejaká prezentácia, kde nejaký profesor opisuje nejaké siete, neurónová sieť alebo niečo také. Každá sa využiť na prezentácie. Ďalej, ako som spomínal, dôležité je aj vnímať zvuk 3D, v prípade aspoň stereo, ale to sa vlastne povedal, že je to viac také Dolby Surround, viac 5+1, 7+1 a tak ďalej. Táto vlastnosť toho zvuku sa realizuje tak, alebo syntéza toho v počítači je realizovaná tak, že ľavý a pravý kanál sú poneskorené, alebo sa jeden stišuje, druhý naopak zvyšuje hlasitosť a tým sa nám vytvára dojem 3D zvuku a priestorového vnímania celkovo.